Jubilejný 20. ročník súťaže My Slovensko sa rozhodne zapíše do dejín. 12 krások sa totiž najdlhšie v histórii môže píšiť titulom finalistka My Slovensko. Už čoskoro však spoznáme novú kráľovnú krásy. Finále bude 14. augusta na televízii. Pôvodne sa finále 20. ročníka My Slovensko malo uskutočniť 25. apríla, no pandémia všetky veľkolepé plány prekazila. Tím My Slovensko je už však v plnej pohotovosti. Tam, kde sme skončili, tam teraz momentálne začíname. Bohužiaľ, tým, že sa presúval finálový večer, kde už boli zabukovaní moderátori, vystupujúci, tanečníci, speváci, porodcovia, všetko, tak samozrejme tým, že to presúvame o niekoľko mesiacov, tak sa to veľa zmení. Napríklad mala vystupovať Mária Čírová, ktorá medzi tým rodí, takže vystúpať nebude. Takže a plus ešte nejaké ďalšie zmeny, takže my naozaj tomu niektoré veci musíme robiť úplne na novo. Finalistky sa našťastie nemenia. Aj počas karantény sa o ne štáb súťaže staral. Dievčatá sa vzdelávali a vlastne mali aj viac času na to, aby sa dostali do špičkovej formy. Raz už vlastne budeme absolvovať prvé sústredenie, niekedy na začiatku júla, potom máme ďalšie sústredenie a potom je finále, takže ja sa na ne teším. Aj oni sa už vraj nevedia dočkať, kedy sa opäť stretnú. Rivalita medzi nimi nevládne a táto špeciálna situácia ich vzťahy ešte viac V rámci tých sústredení tam máme veľa workshopov, máme tam, že choreografia sa skúša, takže naozaj tých aktivít je veľa. Riaditeľ sľubuje, že finálový večer bude napriek všetkým prekážkam výnimočný. Vždy všetko plánujem vo veľkom štýle, tak uvidíme, či to tak aj dopadne. Zaujímavých účinkujúcich, zaujímavých moderátorov, bývalé víťazky, takže naozaj bude tam toho veľa. Nechcem ešte to úplne prezrádzať, pretože nechcem povedať niečo a nakoniec sa to nepodarí. Ale máme nejaké prekvapenia pripravené, takže dúfam, že to bude fajn. Máme sa na čo tešiť. Alexandra Pavlovičinková, televízia JOJ.